Čaute, tu je Maťo zo Zebry. Zebra Computers nie sú iba repasované počítače, ale aj kvalitný servis. Pokiaľ vás váš notebook neposlúcha, u nás v servise sa mu vždycky vieme pozrieť na zúbok. Dnes sa pozrieme na to s Majkým, ako vám vieme pomôcť. Tak prvý základný servis znamená to, že zoberieme notebook na diagnostiku, notebook sa zdiagnostikuje a vlastne zistí sa ten prvotný problém. Či už je tam rýchlosť toho notebooku problém, alebo nejaký hardwareový. S akými druhmi problémov sa stretávaš? Tak sú rôzne typy problémov. Ten najľahší je ten softwarový problém, keď sa program preinštaluje alebo sa preinštaluje samotný Windows, to je veľmi ľahké. A ďalší problém sú riešiteľné problémy, keď je napríklad chybná rámka, dá sa buď doplniť alebo zvýšiť výkon toho daného notebooku, alebo keď je chybný harddisk, dá sa vymeniť za nový klasický harddisk, alebo doporučujeme rýchlejší SD disk, ktorý pomôže zrýchliť ten daný notebook. A najhoršie sú tie, ktoré sú neriešiteľné problémy, buď keď je chybná základná doska, keď tam je nejaký oddedený chipset alebo grafická karta a potom sa vlastne tá základná doska musí meniť kus za kus. Mám kamaráta z Banskej Bystrice a babku z Čiernej nad Tisou. Obaja by potrebovali zoservisovať počítač. Dá sa to nejako zrealizovať? Áno, dá sa to zrealizovať úplne jednoducho. Kamarát si kľudne môže zobrať notebook so sebou, doniesť ho k nám na predajňu, my ho prevezmeme a spravíme tam nejakú hlavnú tú diagnostiku. Čo sa týka tej babky, tak stačí, že nás bude kontaktovať na predajňu, my pošleme svojho vlastného kuriéra, stačí, aby ten notebook zabalila a kuriér ho prevezme a vlastne bezpečne ho k nám dopraví a my spravíme ďalšiu kontrolu toho notebooku a babka sa bude kontaktovať, čo sa bude vlastne ďalej robiť na tom notebooku. Koľko stojí zoservisovanie takého počítača? V prvom rade robíme diagnostiku a na základe tej diagnostiky určíme cenu toho daného servisu a na základe toho sa potom aj ten zákazník kontaktuje a zákazník nám odsúhlasí tú cenovú ponuku, čiže je to v každej veci iné. Pokiaľ máte s počítačom nejaký problém alebo ho chcete iba zrýchliť, neváhajte a kontaktujte nás.